Nachádzame sa v Portugalsku, blízko mesta Porto, v kopcoch, kde je trať, ktorá tak trošku pripomína americký Pikes Peak. A som tu s Peugeotom 308 GTI by Peugeot Sport, ktorý má 270 koní, ale to je vedľajšie. Tie prvé vnemy by mali byť o tom, že by ste sa tu mali cítiť ako ja, čiže nebudeme riešiť masky, chladič alebo niečo podobné. Pripravil som si takú technológiu, aby som vám vedel priniesť jeden zvuk zvonku a ten druhý zvuk máte z interiéru. Teda nechajte sa zviesť. To má neskutočnú prilňavosť a tie brzdy. Teším sa na zajtrajší okruh. No aj keď pridám plyn, tak ten samosvor to zatiahne dnu. Ale už som ticho. A na okruhu si k tomu autu niečo povieme, dobre?